Zákaz vychádzania na Slovensku stále pretrváva, no vaše názory nás zaujímajú a tak sme opäť využili jediné možné zoskupenie ľudí na námestí, a to radu pred odberným miestom na antigénové testovanie. Prvá anketová otázka znela, prečo ste sa v tento deň išli dobrovoľne otestovať? V podstate aj prevencia, to je jedna vec. Je tam možnosť tu, tak som sa v podstate len previezol, že či sú tu ľudia alebo nie, takže a viac menej aj kvôli okoliu. No ja chodím pravidelne kvôli mojej partnerke, lebo ona si pichá inzulín a je z Trenčína, tak nechcem ju ohroziť, tak preto. Myslím si, že nie sú dosť presné tie antigénové testy. Skôr sú presnejšie tie PCR testy. Malo by sa to robiť a hlavne v takých oblastiach, kde to je dosť zamorené. Trenčanský okres už sa tuším troška zlepšil na tom, jak bol. Vidíme, že v Nitre to pokračuje. Tak je to dobrá vec, no. V druhej otázke sme sa pýtali na názor ohľadom výsledkov testovania. Do výroby reportáže sa dalo otestovať od otvorenia odberového miesta 2209 občanov, z ktorých bolo 323 pozitívnych, teda 14,6%. Myslím si, že aj ľudia možno, že teraz tí, čo sa aj zle cítili, tak ako prevažne išli tí sa testovať, takže preto si myslím, že to číslo je aj také, aké je. Ale na druhú stranu, do budúcnosti, keby ľudia sedeli na ryťach, jak som dáme tomu sedel aj ja, že 2 týždne, celé Vianoce som bol, nebol som s rodičmi, tak tá situácia by bola, myslím, že diametrálne úplne iná. Tak je to dobré, že sa to robí, lebo keď nespravíme nejaké opatrenia, tak sa to môže vyvíjať celkom nebezpečné, nepríjemné pre viacerých ľudí a hlavne starší ľudia majú to tak trošku akože nahnuté, dá sa povedať, tak musíme aj ich chrániť, dávať na nich pozor. Tie výsledky, neviem, nejaký štatistický úrad by asi mal byť. Nejakú štatistiku by mali robiť, záznam, aby sa tí ľudia aj duplicitne do toho systému nedostávali, že aj keď to prekonajú. No je to dosť. 14% na tak malý počet, jak sa otestovalo, je to veľké percento. Na čo si myslím do budúcnosti? No dúfam, že to pomine, že už v Veľkej noci už to bude troška utíšené, že už sa bude dať chodiť normálne. Takže dúfam, že do tej Veľkej noci prišla vakcíny. Takže malo by to byť celkom dobré. Pýtali sme sa i na novú vakcínu, či sa občania čakajúci v rade na testovanie dajú i očkovať. Očkovanie určite jednoznačne. To je jediné riešenie. Chvála Bohu, mňa to ešte nezasiahlo. Dúfam, že sa tomu aj vyhnem. A keď bude možnosť očkovať sa, určite sa dám očkovať. Určite. To je jediná cesta. Ja určite. Ja mám 65 rokov, mám, ale určite. Ja sa dám zaočkovať. Moja partnerka nie, lebo tá, ak pichá si ten insulín, tak neviem, aké to tam, či by sa to nepobilo s tými liekmi. Ale ja určite. Uvidíme časom, čo sa z toho vykluje, vyvine. Asi tak, no. Či nebudú nejaké následky ľudia mať. Zatiaľ, čo pozerám, snažím sa pozerať správy a výsledky, či sú tam nejaké negatívne veci ohľadom tej vakcíny. Na to, na ten počet, čo zaočkovali, myslím, že 6 ľudia, včera v televízii bolo povedané, že mali nejaké problémy, ale to len také, nič, žiadne nejaké väčšie problémy. Občanom ďakujeme za vyslovenie názoru v ankete. Radovan Masár, Televízia Pohoda.